Pozri sa, máme pes. Ty si prišla, to som rád. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý. Ahoj. Myslím, že už by sme mali ísť, lebo stále je celá nedočkáva ukázať kostým a myslím, že nie je jediná. No, až taká nedočkáva nie som. Vy ste? Trpezlivý. Myslela meno. Aha, Norbert. Mami, toto je Norbert. Norbert, toto je Valéria, moja mama. Valéria. Tu je nuda, poďme už, ja chcem ísť dnu. Počkaj, dúfam, že nebudem až taká indiskrétna, ale chcem vedieť všetko. Vy ste slobodní? Ako Orol. Ako Hanna. Mami, už by stačilo. Počkaj. Presne o tomto sa píšu horory. Moja mama je učiteľka. Lenže ja už som dospelá a moja mama už nie je učiteľka. Tak prečo je so mnou stále na škole? Mami, to už by stačilo. Počkaj. No a čo vy tu robíte vonku v zime? Tak sám. Niekoho čakáte? Rodičov. Aha, rodičov. Ponúkam lísky do Tomboli. Jaj. Ak si ich nekúpite u mňa, vnútri na vás čaká Anton s Grétou. Je lepšie povedať, že ich už máte. Á, princíp notabene. Mami, nikdy nie je dobre povedať všetko, čo si myslíš. Moja dcera sa za mňa hanbí. No, a teraz už nie len za seba. Tak mi dajte jeden pre moju rozvedenú dceru. Možno ju konečne stretne šťastie. No, vyber si. 184. Dokopy 13. Jaj. Šťastné číslo. Ďakujem. No, poďme už. Mami, poď. Poď, poď.